Prajem ti nádherný deň. Chcem ťa pozvať na spoločnú cestu alebo výzvu, ktorá nesie názov Ako uvoľniť závislosť na sladkom alebo prejedaní s ľahkosťou. Ten dodatok s ľahkosťou je mimoriadne dôležitý, pretože ten hovorí o tom, že to bude úplne inak ako to, čo poznáš. Počas tejto cesty nebude žiadne hecovanie, prísnosť ani skúšanie tvojej pevnej vôle, ale pôjdeme na to úplne naopak. Pôjdeme na to s veľkým nadhľadom a porozumením. A ja ti postupne, ako budú dni plynúť, ukážem jednotlivé dôvody, prečo ťa môže, alebo čo môže byť za tým, že ťa tvoje telo ťahá a núti zjesť niečo sladké alebo niektoré potraviny v nadmernom množstve. Verím tomu, že tá skutočná cesta k zdraviu a k pohodliu v našich telách nevedie skrz nejakú prísnosť a hecovanie, ale vedie skrz hlboké porozumenie jednotlivých procesov. Takže pokiaľ ťa to čo len trošku zaujalo, tak ma sleduj. Výzva bude úplne zadarmo, budem ju zdieľať tu na Instagrame, začneme 6.11. Bude trvať 7 týždňov, čiže skončíme úplne presne na štedrý deň. A môjim hlavným zámerom je vniesť do tohto sveta naozaj také pochopenie ľudského tela, jeho fyziologických procesov, aj psychologických potrieb, aby sa nám všetkým mohlo žiť ľahšie, príjemnejšie. Verím tomu, že ak je ľuďom príjemne samým sebe, tak potom môže byť príjemný aj na svoje okolie. Takže moja vlastne prosba na teba je, pokiaľ som ťa zaujala, pokiaľ sa ti to páči, tá myšlienka, tak prosím ťa, zdieľaj ma kdekoľvek, akokoľvek a možno sa nám spoločnými silami podarí vytvoriť takú vlnu pochopenia a myslím si, že aj príjemných pocitov v tele. Ďakujem ti, že si dopočúvala až sem a teším sa na spoločný začiatok.